Dnes sa skončil druhý jarný mesiac apríl, ktorý bol takisto nadpriemerne teplý, tak ako aj tie predošlé. No a aký bude začiatok mája, tak to sa dozviete v dnešnej predpovedi, pri ktorej vás vítam. Dobrý večer. Družicové zábery znázorňujú nad Európou nesúvislé oblačné polia, ktoré cez deň postupne narastajú do výšky a popoludní sa v nich tvoria prehánky alebo búrky. Podobne sa bude vyvíjať situácia v atmosfére aj zajtra, pretože väčšina Európy zostane v oblasti nízkeho tlaku vzduchu. Pre zrážkovú činnosť to znamená, že vo vlhkom a teplom vzduchu bude pokračovať vývin prehánkovej a búrkovej oblačnosti, ktorá prinesie najmä popoludní na našu krajinu prehánky alebo aj búrky. Ako vidíte, tak najmä nad stredné a východné Slovensko. Najvyššie teploty v posledných dňoch stále vládnu nad južným Španielskom, kde sa šplhajú nad tropických 30 stupňov. U nás je tiež príjemne teplo, aj keď vlhko. Zajtra bude naše územie v teplotnom pásme 20 až 25 stupňov. V severných lokalitách bude o pár stupňov chladnejšie. Aj vietor bude fúkať podobne ako dnes, takže zväčša slabo od severu, samozrejme pri búrkach prechodne zosilnie. Možno sa vyberiete ešte aj zajtra na predĺžený víkend, tak buďte trpezliví, ak bude na cestách viac aut na výjazdoch z väčších miest ako zvyčajne. Inak rátajte v skorých ranných hodinách s tvorbou miel. Pred nami je prvomájová noc, ktorá bude spočiatku oblačná s doznievajúcimi prehánkami, prípadne aj s búrkami. Postupne sa vyjasní a do rána poklesne teplota na 10 až 4 stupne. Ráno pozor na hmly. Zajtra sa začína najkrajší mesiac v roku, mesiac lásky, máj. Počasie však bude podobné, ako bolo to dnešné. Na západe sa deň začne pekným počasím, ktoré sa okolo poludnia postupne zmení. Oblačnosť pribudne a po obede sa vyskytnú prehánky, prípadne lokálne búrky. Teplota vystúpi na 22 až 25 stupňov. Zväčša slnečným ránom sa začne zajtrajší deň aj na strednom Slovensku. Okolo poludnia pribudne oblačnosť a s ňou miestami prehánky a búrky v okolí hôr, lokálne aj s krúpami. Tu vystúpi teplota na 19 až 25 stupňov. Na východnom Slovensku bude tiež spočiatku iba malá oblačnosť, rušená lokálnymi rannými hmlami. Okolo poludnia sa postupne obloha začne mračiť a rátajte aj s prehánkami alebo s búrkami. Bude tu tiež teplo od 19 stupňov na severe do 25 na juhu územia. Ani 1. mája sa počasie na horách nezmení, stále bude premenlivo oblačné s prehánkami alebo lokálnymi búrkami, ktoré sa vytvoria najmä v popoludnejších hodinách. V nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo 9 stupňov. No a podobný charakter počasia čakajte na horách aj zajtra. Bio zostáva na dvojke, čo je slabá až mierna záťaž. A poďme na ďalšie dni. V piatok bude podobne ako zajtra. Teplota vystúpi na 19 až 24 stupňov. V sobotu však začne po prechode studeného frontu prenikať na naše územie chladný vzduch, ktorý prinesie ochladenie aj v ďalších dňoch. V sobotu bude veterno, vyskytnú sa prehánky, búrky, lokálne aj s krúpami. V nedeľu sa prehánky vyskytnú už iba ojedinele, ale stále bude poriadne fúčať. V pondelok rátajte s oblačným počasím a sem tam aj s prehánkami, ktoré budú vo vysokých polohách snehové, pretože sa postupne ochladí, a to aj v nížinách. Od soboty do pondelka klesne cez deň teplota na 8 až 15 stupňov a postupne sa znížia teploty aj v noci. Na záver sa pozrime do letovísk. Na ostrove Tenerife bude zajtra polooblačný deň s teplotou 26 stupňov, voda má zhruba 20 stupňov. Príjemne polojasno bude na španielskom pobreží, kde sa zajtra teplota vyšplhá na 21 až 25 stupňov, voda v mori má teplotu 17 až 18 stupňov. Oveľa teplejšie bude zajtra v Egypte, dokonca zajtra tam už nebudú ani búrky. Teplota sa bude pohybovať okolo 32 až 35 stupňov. Červené more má teplotu 24 až 25 stupňov. V Turecku bude polooblačno až oblačno, nie sú vylúčené ojedinelé prehánky, teplota vystúpi na 22 až 23 stupňov, more dosahuje teplotu 19 až 20 stupňov. V Chorvátsku bude pokračovať zamračené počasie s prehánkami, s búrkami a s teplotou 18 do 22 stupňov. Jadran je zatiaľ chladný a má len 16 až 17 stupňov. V Karibiku žiadna zmena, stále slnečno s lokálnymi zrážkami a s teplotou 29 až 35 stupňov. Teplota vody sa pohybuje od 26 do 29 stupňov. Toľko dnešná predpoveď, želám vám pekný večer a teším sa na vás aj zajtra. Dovtedy dovidenia.